Letím jak tlak, čo trhá ti hruď. Slovo je rana, nejemný blud. Neprišiel som žobrať, neprišiel som spať. Prišiel som kričať, prišiel som stáť. V hlave mám chaos, v srdci mám chlad. Učil ma pád, neslúb ani plátky. Oni len sedia a búram si svet. Každý môj verš je podpísaný hnev. Rýchle jak dých, keď nemáš vzduch. Jazyk je môj a mysel je kruh. Točí sa dokola, reže a páli. Nič ma nezastaví, kým stojím na nohy. Žiadne posladko, žiadna hra. Pravda je špina, pravda je tmavá. Kto chce len ticho, nechcú mne preč. Ja idem dopredu, nie späť. Slabíka na slabíku, presný rez. Nekrutím sa okolo, idem cest. Každý môj riadok má váhu a smer. Nie je to reč, je to úder. Mesto ma tvarovalo, noc mi dala hlas. Ulice učia rýchlejšie než čas. Keď nemáš chrbticu, zlomí ťa dáv. Ja stojím rovno, aj keď horí stav. Pod na čele, prach na tvári. Sny sa neplnia, sny sa berú. Kto čaká na šťastie, ostane stáť. Ja idem ďalej, aj keď mám strach. Rýchlosť v žilách, pokoj nikde. Myšlenky bijú jak kladivo v hlave. Nepýtaj mier, keď nesieš klám. Ja hovorím pravdu, aj keď boli tam. Žiadne masky, žiadna tvár navyše. Som presne ten istý, keď svet stýchne. Ak padnem na zem, stanem zás. Lebo hlad v očiach nepozná čas. Nezastavíš tlak, čo nemá strop. Keď raz vykročíš, nie návratov. Toto je benie, pomalý krok. Buď držíš tempo, alebo bokom krok. Každý nový deň je len ďalší boj. Nečakám zázrak, len vlastný zdroj. Keď padám dole, berem to v B, lebo stáť na mieste pomalá smrť. Ticho ma dusí, viac než krik. Radšej pravda, aj keď páli jak bič. Kto chce len pohodlie, zlomí sa prvý. Ja idem cez bolesť, ne cez výhovorky. Na chrbte váha, v očiach oheň. Neunes cesty, aj keď to boli. Každý krok je dôkaz, že ešte žijem. Kým mám hlas, tak sa nikdy nestratím. Nehľadám vinu, nehľadám zľutovanie. Život je tlak, nevyjednávanie. Čo si nevybojuješ, to nemáš. Svet ti nič nedá, len to, čo si vezmeš sám. Ruky sú špinavé, hlava je čistá. Viem, kto som bol a viem, kam sa chystám. Nechorí noc, nech praska deň. Ja idem rovno, nie cez tieň. Ak spadnem znova, vstanem znova. Kým mám dých, tak mám slovo. Toto nie je koniec, toto je znak, že hlad a vôľa sú silnejšie než strach.